Otvorená knižnica. Podcast Univerzitnej knižnice Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, ktorý vám prináša aktuálne informácie, praktické tipy a rozhovory o svete vedy, dát a študijných zdrojov. Začíname dnešný Deep Dive. Predstavme si takú inštitúciu, ktorej základom sú informácie. Univerzitná knižnica. Áno. Čo sa ale stane, keď systém, ktorý má tieto informácie spravovať, má takmer 30 rokov? To je dobrá otázka. Dnes sa pozrieme presne na toto. Na Univerzitnú knižnicu Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a ich systém Aleph. Našou misiou je zistiť, prečo je generačná výmena tohto systému nielen potrebná, ale priam nevyhnutná. Presne tak. Systém Aleph, ktorý sa tam používa od roku 1998, spravuje dve kľúčové oblasti. Nejde tu len o výpožičky kníh. To je tá, povedzme, jednoduchšia časť. Tou druhou a pre nás dnes asi dôležitejšou je evidencia publikačnej činnosti a ohlasov. Čo sú obrovské objemy dát, predpokladám. Obrovské. Hovoríme o databáze, kde sa od roku 2008 nazbieralo približne 77 000 záznamov o publikáciách a skoro 192 000 ohlasov. A tieto dáta sú absolútne kľúčové pre akademický rast, pre habilitácie, inauguračné konania. A tu sa to začína naozaj zaujímalo zamotávať. Najväčší problém systému Aleph je jeho nekompatibilita so štátnym systémom. S centrálnym registrom evidencie publikačnej činnosti, známym ako CREPČ. Ale moment, prečo vlastne? Ak štát už má centrálny register, prečo si univerzita robí tú istú prácu dvakrát? Nestačilo by používať len ten štátny? To je výborná otázka. CREPČ slúži štátu primárne na rozdeľovanie dotácií. Aha. Lenže univerzita potrebuje vlastnú internú databázu, potrebuje vytvárať veľmi špecifické výstupy a štatistiky, ktoré jej centrálny register proste neumožňuje. Rozumiem. Potrebujú mať kontrolu nad vlastnými dátami. Presne. A problém je, že Aleph už nedokáže správne importovať dáta z toho centrálneho registra. Výsledkom sú neúplné a neaktuálne dáta, čo si vyžaduje naozaj obrovské množstvo manuálnych kontrol a oprav. A tie manuálne opravy potom vedú k bizarným situáciám. V materiáloch sa spomína napríklad nechcené prepisovanie pracoviska autora, mazanie publikácií pri importe. Áno, to všetko sa deje. Alebo dokonca obmedzený počet znakov pri ohlasoch, čo vraj núti zamestnancov vytvárať duplicitné záznamy. Je to obrovská administratívna záťaž. To je šialené. A k tomu všetkému sa pridáva ešte aj kybernetická hrozba. Dodávateľ totiž postupne ukončuje podporu systému. Čiže koniec bezpečnostných aktualizácií. Presne tak. A tie dáta sú tak vystavené vysokému riziku. Ale fascinujúce na tom je, že riešenie nie je len, kúpiť niečo nové. Prieskum trhu ukázal, že v podstate neexistuje jeden moderný systém, ktorý by kvalitne pokryl obe oblasti. Aj bežné knižničné služby, aj túto vysoko špecializovanú evidenciu publikačnej činnosti. Takže čo má ten nový systém pre evidenciu publikácií spĺňať? Požiadavky sú celkom jasné. V prvom rade 100% kompatibilita a automatická synchronizácia. Aby sa skončilo s tým ručným prepisovaním. Áno. Ďalej moderné analytické nástroje, ktoré by automaticky doplňali scientometrické ukazovatele ako impact faktor, H-index či kvartily. Bez nutnosti manuálneho zadávania. Aby všetko bolo automatizované. A samozrejme používateľsky prívetivé rozhranie, vysoká bezpečnosť a technická podpora v slovenskom jazyku. Hosting u dodávateľa by tiež znížil nároky na vlastnú infraštruktúru univerzity. Čo si z toho teda odniesť? Výmena systému nie je len nejaká technická modernizácia. Vôbec nie. Je to strategický krok. Krok na zabezpečenie kvality akademickej práce, zníženie administratívnej záťaže a samozrejme ochranu 10-ročí vedeckých dát. Určite. Dáva univerzite kontrolu nad vlastnými dátami, nezávisle od obmedzení štátneho registra. A ak sa na to pozrieme z takej širšej perspektívy, tento prípad je vlastne mikrosvetom problému, ktorému čelia mnohé inštitúcie. Stará technológia v určitom bode prestáva byť dostatočne dobrá a stáva sa aktívnou brzdou rozvoja. To otvára dôležitú otázku na zamyslenie pre poslucháčov. Koľko ďalších kritických systémov v našich verejných inštitúciách sa potichu blíži k svojmu dátumu expirácie a aká je skrytá cena toho, že ich nemodernizujeme?